Penzión Blesk vás svojou útulnosťou a pohostinnosťou prichýli v meste Ružomberok, ktoré ponúka pestré možnosti voľnočasových aktivít. Od turistiky a lyžovania cez akvaparky a rekreačné strediská až po príjemné posedenie pri káve. Uľahnúť môžete v jednolôžkových až štvorlôžkových izbách. Každá izba disponuje vlastným WC so sprchovým kútom, satelitnou televíziou, chladničkou a bezplatným pripojením Wi-Fi. Pre váš oddych sme si pripravili wellness, kde si po telefonickej objednávke môžete prísť zrelaxovať svoje telo a myseľ v saune či bazéne. Súčasťou nášho komplexu je aj kongresová sála s kapacitou 50 miest, ktorá je vybavená modernými technológiami. Pre vaše akcie zabezpečíme catering našej kuchyne. Naša reštaurácia ponúka chutné jedlá z domácej a zahraničnej kuchyne. Zabezpečíme pre vás aj oslavy rôzneho druhu, ako sú svadby, krsty, birmovky, ale aj smútočné posedenia. Vychutnajte si atmosféru Penziónu Blesk.